Takže prajem príjemný dobrý deň všetkým, či už tu prítomným členom poslaneckého zboru, zamestnancom, občanom, ako aj všetkým pri televíznych obrazovkách. Dnes máme 15. júla 2026. Začíname, respektíve otváram tzv. Mimoriadne mestské zastupiteľstvo nad rámec plánovaných zastupiteľstiev s programom, ktorý musíme prerokovať. Má celkovo 5 bodov. Záznam bude samozrejme k dispozícii potom aj na internetovej platforme YouTube. 2, 4, 6, 7. Momentálne máme prítomných 7 členov poslaneckého zboru. Ospravedlnili sa pán poslanec Strojan, pán poslanec Miština, pani poslankyňa Franková a aj pán poslanec Hajnovič, ktorý možno stihne a prída sa k nám neskôr podľa toho, čo mi písal. Čo sa týka dnešného mimoriadneho zastupiteľstva, menujem, respektíve určujem zapisovateľku pani inžinierku Lenku Ličkovú. Ako overovateľov určujem pani poslankyňu magisterku Gabrielu Mištinovú a pána poslanca Jana Hrnčiara. Program bol riadne zverejnený tak, ako má byť. Celkovo má 5 bodov. Otvorenie, rozpočtové opatrenie mesta Nováky na rok 2026. Tretím bodom je stanovisko mestského zastupiteľstva k prešetrenej petícii komisiou. 4. je zmena uznesenia 636 z roku 2025 a 5. bodom je záver. Ako už počujete a ako je aj v našej praxi zvykom, pokiaľ ide o tzv. Mimoriadne zastupiteľstvo, tak to neobsahuje body, ako napríklad informácie primátora, respektíve vystúpenie občanov prihlásených do rozpravy. Čo sa týka dnešného zastupiteľstva, návrh z mesta na zloženie návrhovej komisie je takýto. Predsednička pani poslankyňa doktorka Jana Džuponová, prvým členom pán poslanec Peter Rybánsky, druhým členom pán poslanec Juraj Svitok. K návrhovej komisii pýtam sa poslancov a poslankyň, má niekto nejaký návrh? Nie je tomu tak. Ale ešte sa vrátim k tomu, k návrhovej komisii, o tom dáme hlasovať za chvíľu. Najprv budeme hlasovať o programe. Má niekto návrh na zmenu, doplnenie alebo podobne programu, ktorý bol zverejnený, ktorý som pred chvíľou prečítal? Nikto nič. Dávam teda hlasovať o programe dnešného mestského zastupiteľstva nad rámec plánovaných. Kto je za? Ďakujem. Pre istotu je niekto proti, zdržal sa. Nie je tomu tak, všetci 7 členovia hlasovali za program. Spomenul som teda tú návrhovú komisiu, jej zloženie som už pred chvíľou uviedol. Nikto nemal ani nejaký návrh, takže dávam hlasovať za zloženie návrhovej komisie. Ešte teda raz, predsedničkou pani poslankyňa Džuponová, prvý člen pán poslanec Rybánsky, druhý člen pán poslanec Svitok. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak, konštatujem, že 7 hlasmi sme návrhovú komisiu zvolili. Pani predsednička, poprosím vás uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch schvaľuje zverejnený program Mestského zastupiteľstva v Novákoch konaného dňa 15.7.2026. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie menovanie overovateľov zápisnice a zapisovateľky, a to v zložení magisterka Gabriela Mištinová, Jan Hrčiar a zapisovateľka inžinierka Lenka Ličková, a schvaľuje návrhovú komisiu v zložení predseda Jana Džuponová, prvý člen Peter Rybánsky a druhý člen Juraj Svitok. Dobre, ďakujem. Prejdeme k rozpočtovému opatreniu mesta Nováky na rok 2026. Je to bod programu, ktorý vyvstal z aktuálnej situácie, preto sme ho zaradili aj do tohto tzv. Mimoriadneho zastupiteľstva. Keďže pani vedúca ekonomického má čerpa dovolenku, tak bod programu predniesie kolegyňa, pani vedúca OVS. Nech sa páči. Dobrý deň. Takže rozpočtové opatrenie je vo výške 4260 eur.
Navýšili sa príjmy o poplatok za odplatné jednorazové vecné bremeno a rozdelili sa, alebo sa teda preúčtujú do výdavkov Mestskej polície na interiérové vybavenie a prevádzkové stroje, prístroje a zariadenia, na nákup sieťok a klimatizačné zariadenie a výdavkov pre klub dôchodcov na tepovanie kobercov a opravu omietok na stenách. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Má niekto nejakú otázku? Nie je tomu tak. Pani predsednička, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie požiadavku na rozpočtové opatrenie a schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 40/2026 predloženom znení. Ďakujem. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie je tomu tak. Konštatujem, že toto rozpočtové opatrenie číslo 40 sme všetkými 7 hlasmi schválili. Prechádzame k 3. bodu dnešného programu. Stanovisko Mestského zastupiteľstva k prešetrenej petícii komisiou. Pani vedúca, poprosím ťa. Takže komisia na prešetrenie petície zasadala 1. júla o 14:30 na Mestskom úrade v Novákoch. V zápisnici je úvodom spomenutý celý priebeh od odvolania, kontroly až po danú petíciu. Zástupkyňa petičného výboru bolo jej oboznámené, kedy bude zasadať komisia, ospravedlnila sa, bola neúčastná. Po oboznámení s obsahom petície komisia konštatuje, že petícia nesmeruje proti porušeniu zákona ani nespochybňuje zákonnosť postupu pri odvolaní riaditeľky. A riaditeľka školy bola odvolaná v súlade s platnými právnymi predpismi z dôvodu zváženia porušenia finančnej disciplíny, čo vyplynulo aj na základe kontroly hlavného kontrolóra. Komisia berie na vedomie stanoviska a obavy rodičov, zákonných zástupcov žiakov a občanov mesta Nováky týkajúce sa fungovania školy, jej stability a kvality výchovno-vzdelávacieho procesu. Zároveň však konštatuje, že pri výkone svojich kompetencií je potrebné postupovať v súlade so zákonom a zásadou zákonnosti. Názor rodičov a verejnosti je významným podkladom pri rozhodovaní, avšak nemôže byť nadradený zákonným povinnostiam a požiadavkám vyplývajúcim z právnych predpisov. Komisia preto berie petíciu na vedomie a odporúča nevyhovieť petícii z vyššie uvedených dôvodov. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto nič. Pani predsednička, poprosím uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie petíciu proti odvolaniu riaditeľky základnej školy v Novákoch magisterky Martiny Mišunovej. Konštatuje, že po preverení skutkového a právneho stavu veci petície odvolanie riaditeľky základnej školy Nováky primátorom mesta zo dňa 28.5.2026 bolo vykonané v súlade so zákonom a nenašiel sa žiaden rozpor s platnými právnymi predpismi ani s verejným alebo iným spoločným záujmom. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch nevyhovuje petícii, nakoľko odvolanie riaditeľky základnej školy primátorom mesta bolo vykonané v súlade so zákonom a verejným a iným spoločným záujmom. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za toto znenie? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Pre zápis zdržala sa pani poslankyňa Džuponová. Ostatní 6 členovia poslaneckého zboru boli za. Pani vedúca, ďakujem. Máme tu 4. bod dnešného programu, zmena uznesenia číslo 636 z roku 25. Poprosím pani kolegyňu inžinierku Gamanovú z oddelenia výstavby a rozvoja mesta. Ďakujem za slovo, dobrý deň všetkým. Takže za oddelenie výstavby a rozvoja mesta predkladám Mestskému zastupiteľstvu na vedomie vypracovanie znaleckého posudku číslo 48/2026 zo dňa 19.4.2026 znalcom inžinierom Igorom Brezianským, bytom Žilina vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty jednorázovej odplaty za zriadenie vecného bremena
spočívajúceho v práve uloženia inžinierských sietí na pozemkoch mesta, a to 6282/1 a 6283/1 v prospech prievidského tepelného hospodárstva. Jedná sa vlastne o pripojku tepla pre Mobis. Dňa 19.4.2026 bol znalcom Igorom Brezianským vypracovaný spomínaný znalecký posudok vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty jednorazové oplaty na zriadenie vecného bremena na spomínaných pozemkoch. Predmetné vecné bremeno bolo schválené uznesením Mestského zastupiteľstva v Novákoch číslo 636/2025 zo dňa 27.10.2025, a to za jednorázovú odplatu vo výške 26 400 eur, čo predstavuje 20 eur za meter štvorcový. Z dôvodu väčšieho rozsahu stavby bol vypracovaný spomenutý znalecký posudok, ktorým bola stanovená hodnota jednorazovej odplaty vo výške 6 024 eur a 93 centov. A takto je to vlastne v súlade s článkom 12 bod 5 zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky. Vzhľadom k tejto skutočnosti je preto potrebné zmeniť znenie uznesenia Mestského zastupiteľstva v Novákoch v navrhovanom rozsahu. Na základe uvedeného navrhujeme Mestskému zastupiteľstvu schváliť zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Novákoch číslo 636/2025 zo dňa 27.10.2025 týkajúceho sa zriadenia vecného bremena následovne. Časť textu za jednorazovú odplatu stanovenú v súlade s článkom 12 bod 4 zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky vo výške celkom 26 400 eur, to je 20 eur za meter štvorcový. Tento text sa nahrádza textom za jednorazovú odplatu vo výške 6 024 eur a 93 centov stanovenú znaleckým posudkom číslo 48/2026 zo dňa 19.4.2026 vypracovaného znalcom inžinierom Igorom Brezianským, evidentné číslo 910327 bytom Žilina, v súlade s článkom 12 bod 5 zásad hospodárenia s majetkom mesta Nováky. A ďalej bude súčasťou schvaľovacieho uznesenia celé znenie uznesenia po zapracovaní tejto zmeny. Dobre. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Svitok. Spýtal, že či sa to aj prejaví táto cena, nakoľko teda znižujeme cenu za odkúpenie tohto pozemku aj na cene dodávaného produktu, teda tepla od PTH, pretože vieme, že teplo z PTH dodávané nám na Slovensku, a keď prejde cez Benedy, najdrahšie na Slovensku pomaly, možno, že aj sú trafil. Takže či sa to aj prejaví, že my teda sme ústretoví a hľadáme cestu, aby to bolo v súlade, aby sme dali aj tú cenu dole. A ako k nám pristupuje tento dodávateľ tepla nielen pre mesto, ale aj pre našich občanov, ktorí to znášajú, tieto vysoké náklady, a žiadna ústretovosť z tej strany nie je. Takže aký je postoj PTH v tomuto? No osobne nehovorím to samozrejme s istotou, neviem na tvoju otázku ti tak odpovedať. Osobne sa domnievam, že sa to na cene neprejaví, v zmysle, že by tá cena mala poklesnúť, pretože PTH je výrobca energie, dodávateľ, ale ako si pán poslanec povedal, ďalším v reťazci je spoločnosť Benet. Fakt je ten ešte možno na také doplnenie, lebo však tieto záležitosti sme preberali v tomto roku a aj z toho titulu už samotného názvu, že zmena uznesenia 636 z 25. roku, takže v minulom roku, teraz máme 26. Tá cena tých 26 400 bola stanovená v zmysle našich zásad. Možno pre ozrejmenie aj divákom a všeobecne občanom, čiastočne vám tu prítomným, PTH si dalo vypracovať svoj znalecký posudok svojim znalcom, ktorý určil sumu zaokrúhlene 380 eur. Čo je teda v zjavnom nepomere s 26 000 aj teda ďalšími 400 eurami. Samozrejme, túto disproporciu sme riešili aj s právnikom mesta, hľadali sme nejakú, ani nie že zlatú strednú cestu, ale jednoducho radili sme sa, ako presne ďalej budeme pokračovať.
na tie pôvodné výzvy, aby PTH zaplatilo, ktoré bola samozrejme tá výzva doručená písomne, zaplatilo tých 26 400. Spoločnosť nereflektovala pozitívne v tom zmysle, že by túto sumu nám uhradila. Poslala nám na účet, dátum z hlavy asi nepamätám, tých spomínaných zaokrúhlene 380 eur. Bolo aj stretnutie, zúčastnil sa ho aj pán prednosta, za mesto ešte, kto tam bol, pán vedúci Horný? Pán vedúci Horný, za PTH a ešte náš právnik, doktor Lukačovič, za PTH sa ho zúčastnil predseda predstavenstva inžinier Januščák a ich právnik spoločnosti PTH. Diskutovali sme o alternatívach, no a konečným výsledkom aj tých diskusí bolo, že v podstate tak či tak, keby sme túto sumu súdne vymáhali, tak je reálny predpoklad z praxe, že súd by dal vypracovať objektívnejší znalecký posudok, preto sme vlastne dali vypracovať ako mesto objektívnejší znalecký posudok, ako kolegyňa spomínala, znalcom inžinierom Breznianským, ktorý určil a stanovil túto sumu. Na základe znaleckého posudku, ktorý teda pán znalec Brezniansky spracoval, ten sme dali k dispozícii aj spoločnosti PTH. Do istej miery s nejakými vecami sa nestotožňovali, ale myslím, že v priebehu minulého týždňa bola pripísaná suma vo výške necelých tých 6024, pripísaná na účet mesta, čiže v konečnom dôsledku ju akceptovali a tá suma bola pripísaná presne o tých 380 aj nejaké drobné menej, pretože tú čiastku už zaplatili. Čo sa týka ceny tepla, ešte aby som prípadne doodpovedal tebe, cena tepla sa určuje cez URSO a ako som už na viacerých iných zastupiteľstvách hovoril, je aj pre mňa paradoxom, že mesto ako také nie je účastníkom konania, čiže účastník konania je vlastne v podstate ten dodávateľ tepla, v našom prípade Bennett, ale je vydané aj rozhodnutie URSA pre PTH, kvázi pre nováky, ale to znamená, že pre Bennett, pretože oni dodávajú to teplo Bennettu. My nie sme účastníkom konania a už predtým niekoľko mesiacov sme skoncipovali list a poslali na URSO list, kde sme dôrazne apelovali na to, presne pán poslanec, čo hovoríš, že tá cena je neúnosne veľká a možno nie si ďaleko od pravdy, že je možno najvyššia na celom Slovensku. Túto informáciu neviem potvrdiť ani vyvrátiť, ale z URSA sme dostali, dovolím si tvrdiť do istej miery až vágnu odpoveď, že teda oni všetko prešetrili, prekontrolovali a tak, ako mali rozhodnúť, tak rozhodli. Je možné, je to moja domnienka, že v prípade, keby čisto teoreticky, ale toto naozaj hovorím ako domnienku, aj túto sumu, ktorú PTH zaplatilo už, alebo by bolo nútené zaplatiť tých 26 000, tak tá by sa skôr negatívne otočila vo vzťahu k odberateľovi, čiže tých potenciálnych 26 400 by možno, nemôžem ja rozhodnúť za nich, ani sa vyjadriť, akceptovali ako oprávnený náklad a spelo by to práve ešte k vyššej finančnej sume, ktorú budú fakturovať pre mesto. Pán Januščák nás na tom stretnutí aj informoval, že snaží sa všetko robiť preto, aby tá cena bola najnižšia, ale bolo to viac menej vo verbálnej rovine, podklady nejakého písomného charakteru, ktoré by preukazovali jeho slova, nám nepredložil. Lebo podľa tejto informácií ide o odpredaj, až môžem teda pokračovať, odpredaj pozemkov pre firmu Nobis, teda aby sa tam dotiahlo kúrenie alebo dodávka tepla, hej. Takže oni majú v tom ako obchodný vzťah. Áno, to je platba za vecné bremeno. To nie je odpredaj pozemkov. Vecné
verejné. Tak, dobre. Dobre, ďakujem. Ešte niečo všetko? Nie, stačí. Ale mohla by ísť dole fixná zložka, keďže oni tam prejdú veľkému objemu tepla, tak by v podstate mohli trošku... Čiastočne, len tak, ako nás aj inžinier Januščak informoval. Tá fixná zložka nie je úplne isté, či pôjde dole, pretože jeden z významných odberateľov PTH je Baňa, HPB, a keďže Baňa ukončila svoju činnosť reálnu, banícku dobývanie, tak ohrev tzv. Banských vetrov, na ktorých PTH spolupracovalo, tým končí, čiže tým pádom v konečnom dôsledku produkcia PTH pôjde nižšie, lebo bude mať menej odberateľov. A tie fixné náklady, ktoré oni vynaložili v priebehu posledných 2 rokov, keď sa CZT menilo a rozhodnutím štátu, vtedajšej vlády, ministra, tak vlastne tie fixné náklady tam zostali. Ale odber bude menší, takže v podstate jednotková cena analogicky pravdepodobne je tlak na to, aby išla vyššie. A v tomto nás, ako som pred chvíľou povedal slovne, verbálne pán inžinier Januščak informoval a ubezpečoval, že sa snaží robiť všetko preto, aby tá cena bola v úvodzovkách čo najnižšia. Môžeme s tým nesúhlasiť. Do istej miery, ako som kúpil, tak predávam. Ak som náhodou povedal niečo iné, pán prednosta, kľudne ma oprav, ale takto to mám zafixované. Ja som to len preto povedal, že aby sme si uvedomili, že o čom to je. Áno. Že ako to ide. Je to bohužiaľ o tom, že nie sme alebo teda aj, áno, sme bohužiaľ štatisti. Ešte niekto niečo? Pani predsednička, poprosím uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Novákoch berie na vedomie vypracovanie znaleckého posudku číslo 48/2026 zo dňa 19.4.2026 znalcom inžinierom Igorom Brezianským a schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Novákoch číslo 636/2025 zo dňa 27.10.2025 týkajúceho sa zriadenia vecného bremena v predloženom znení. Treba to čítať celé? Kolegyňa to v podstate aj prečítala. Tam sa vlastne potom v úplnom znení aj to uznesenie po zapracovaní zmení v zmysle dikcie, tak ako to majú všetci poslanci predložené. Dobre, ďakujem. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Nie je tomu tak. Konštatujem, že všetkými 7 hlasmi prítomných poslancov sme toto uznesenie schválili, zmenu toho pôvodného 636, myslím to bola. 636. Pani kolegyňa, ďakujem. Dobre, tým sme v podstate náplň dnešného tzv. Mimoriadneho mestského zastupiteľstva naplnili. Na mojich hodinách je 16:26. Ďakujem pekne za účasť a prajem pekný zbytok dovolenky. Ak nebude musieť byť ďalšie tzv. Mimoriadne, stretneme sa v septembri. Ďakujem, dovidenia.